Čaute z Bratislavy, z zahradky, novej zahradky, kde som bol poctený návštevou, dá sa povedať, že najväčšieho odborníka na Slovensku, pána Hričovského, ktorý taktiež mi pomohol, ma priložil ruku k dielu a ostrihal moje novo nadobudnuté stromy, prevažne marhule a slivky. Takže spravil predovšetkým omladzenie a taký, jak by som to mal nazvať, taký predzimný rez, ktorý je vraj treba vykonať do konca alebo do polovici októbra, do 15. októbra. Takže napríklad tu vidieť tiež marhulku zrezenú pekne na kotol. Táto väčšia marhulka, to má, síce toto je figa, a to ma nezaujíma. Marhulka, že aj táto pekne rodí. Tá bola menej trošku ostrihaná, taktiež slivka, kotlovitá koruna. Mladá marhulka, za tým slivačka, tiež ostrihaná, ponechaný terminál v strede. Takže uvidíme, aká bude odroda. Tiež aj toto starú jablón trošku zmladzovací rezbou. Tri konáre väčšie, ostrihané väčšinou už našťastie popálená. Toto tie je slivka, pekný kotol z nej sa spravil, aj keď tvrdenie, že pre slivky kotlovík tá koruna není prirodzená, alebo malo by to byť skôr na stredník rezané. No, tiež tu ešte jedna slivka, taká mladšia, tiež pekná koruna kotlovitá, takže uvidíme, čo bude na ďalší rok. A ešte jedna jablón, že vraj florina, no túto až v marci budem strihať, takže aj z tejto záhradky vám budem nejaké videá dávať hore, aj keď je marhule. Marhule nie sú príliš moja obľúbená stránka, ale tak vzhľadom na to, že to sú 4 marhule, aj doma mám 3, takže aj tým sa budem musieť venovať. No. Ale tak marhula není zlá. No, takže zatím čaute.